sérii Ozaria nás čaká cvičný level s názvom Okolo rybníka. Sledujeme stopu našej mamy a opäť vidíme kúsok jej šalu na druhej strane rybníka. Vieme, že sme na správnej ceste, takže si povieme, aký je cieľ tejto lekcie. Napísať jednoduchú postupnosť príkazov, aby sme dosiahli svoj cieľ. Tu vidíme ten šal, tu je rybník. Aby sme sa k nemu dostali, máme dve možnosti. Môžeme ísť takto, zprava alebo zľava. Ja si vyberem cestu zľava. Môžem použiť pri tej metóde aj číslo, pretože chcem ísť dvakrát hore. Takže tam dám dvojku. Potom budem chcieť ísť do prava, right, to jedenkrát. Jednotku nemusím písať a ešte nahor, tiež jedenkrát. Spustiť. A úloha je splnená. Napísali sme jednoduchú postupnosť príkazov.